A ja mene Svetej Cirkvi požehnávam toto manželstvo, svetostné manželstvo a požehnávam ho mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Jeden múdry človek raz povedal, ak chceš byť šťastný, tak sa nežeň. Ak chceš urobiť šťastným toho druhého, vtedy sa ožeň. A toto by mala byť podstata každého manželstva. Urobiť šťastným toho druhého. V šťastí toho druhého dokázať nájsť aj to svoje vlastné šťastie. Uvedomte si, že začínate nový život. Život manželstva. Život, ktorom už budete na všetko dvaja. Tak na tie chvíle radosti, chvíle dobra, ale aj na tie chvíle ťažkosti, problémov a krížov, ktoré prichádzajú a budú prichádzať do života, lebo život je aj o tom. A tak je potrebné naučiť sa prežívať všetky tieto chvíle spoločne.